Carol gets the telephone. 011421. Ahoj. Ahoj, Karol. Nie sú tam peniaze. Boskávam. Boskávam. Áno. Hello? Počúvam, Doli. Nie sú tam peniaze. Som tam bol teraz pred 20 minútami a nie sú tam peniaze. Áno. Doli, neviem na toto reagovať. Peniaze tam majú byť. Ale to není reagovanie na... To nie je autorita, to si je tvoja akcia, si to urobil? Hello? Áno. Si to urobil? Áno. Tak si tam dal peniaze, hovoríš. Tam boli dané peniaze už minulý mesiac. Oni ich len neuvoľnili. Mne sa zdá, že tam je abstrakcia, abstrukcia, ktorá tam... Je tam abstrakcia, je to zlé, Doli. Ale to... Prosím, ja povedz mi teraz... Čo ukazuje ten displej? Ukazuje 976 dolárov a nič available. Ja si to musím poznačiť. Ja si to musím poznačiť. Áno. Sekundu. Ja si to idem poznačiť. Čo ukazuje displej? Ešte raz. 0,0... Je tam available 976 dolárov. 900? 76 dolárov. 946 dolárov. 976. 76. 976. Dolárov. A no? Available je 0.00. 0.00. To znamená... Položím teraz len otázku, tvoj názor, lebo ja pôjdem ešte teraz do banky, ale už je asi zatvorená, ale pôjdem tam hneď ráno aj s Monikou. Čo? Podľa teba tých 976 je dobre, áno? Áno, presne tak, ale to je, to tam bolo už stále to isté, už 6 mesiacov. Keď tam spravili tú zmenu od 1900 eur dolárov, keď tam bolo prvýkrát ten exekútor, áno. Tak tedy to prvý raz znížili od 1000 dolárov, áno? A odtedy sa to nepohlo. Áno, ale ja toto neviem, že toto je pravda. Jednoducho sa neozval exekútor, neozval banka, sa neozvalo ani to, čo si povedal, že banka sa mi ozve, lebo si s nimi rozprával. No. Neposlali mi dopis, nekonfirmovali mi telefónne číslo, čo som im dal milión razy. Takže nikto sa neozval. Hello? Ja tam pôjdem, že áno, Doli. Čo znamená... To dáme do poriadku, to musí byť v poriadku totiž. Ale môj názor je, že to je všetko fiction. Že to není vôbec problém, tam jednoducho si ty nedal peniaze. A debit tam vždycky bol... Ja si myslím, že ten Invisible Man a tá kategória Universal Man ty robíš medzi mňou a tebou. A toto je veľmi zlé, lebo oni to veľmi dobre vedia a oni sa nereagujú, tak nedávajú informáciu. Stále sa točí kooperácia bez informácie, lebo jednoducho, to je môj názor. To je, že ten papagaj opakuje celý svet, ale jednoducho extortuje celý svet. Ja som maliar, ja ho malujem anatomicky a s tým, že ho malujem, ho univerzalujem. Ty nie si maliar a oni nie sú maliari. To je moje právo dávať The Last Refuge of the Invisible Man na objektívnu anatómiu, subjektívne a objektívne v sensibility Benca. To je moje Fulbright, aj Nobelová cena. Tu je jeden problém, že iba ja môžem objektovať celý na oči optologický univerzum od koncilium. Americká revolúcia není dokončená. Boh není v mojej hlave, to je fiction. Ja som anatomia ľudskej evolúcie a development. A tým, že som z toho anatomia, ja dokazujem posledný stádium tam dať. Tak keď som bol v Lichardus, Washington výstava, aj keď som bol v... Všetky Fulbright výstavy, Karol, to všetci oni vedia a to celý aj kongres, aj parlament v Hague vie,
Tu sa jedná o crimes a criminals a organizácia, mafia a korporácie ako Donald Trump, čo majú debt $700 million a ich nemôžu dať do väzenia, lebo autodidakt princíp, ako my teraz rozprávame, je ofiskácia ekonomickej právej komunikácie. Hello? Áno. Takže tento problém bol hneď od začiatku tam. Tento problém bol hneď od začiatku tam a sa nikdy nevyriešil. Ja, moja manželka a moja rodina zomiera od rakoviny. Ja nemám peniaze a moja malba není má inventóru, není univerzalizovaná, je v tajnosti. Computer Museum je fiction. Není to kniha, není to oficiálna kategória, není to Venice Biennale, není to oficiálna kategória ani na Slovensku. Je to tajné a to není dobré. Môj rak malby, moje studené vojny malby ozrkadľujú kriminalitu, obskurkácie optologickej anatomie. A to je môj genius. Môj genius je zaschovaný z takého opišovaného Krista a politike, teokracia a technokracia. To je hlúposť. Toto sú veľmi nedokonalé veci. Červená mandála, čo Miro Smolák hovoril. Červená mandála. Není mŕtvý Krist, není mŕtvý Cezar, není antikrál mafie a komunistickému komunist, ani korporátnou americkej revolúcie. Jednoducho, ano? Je to mandála Adolf Benza Sensibility, že to je prvý raz univerzálna anatómia sveta. Mandala, keď bola japonská vlajka, keď bola všetky I Ching, to všetko bolo stále indeterminate relativizmus. Teraz to prišlo na presence anatómie aj môj živého času, že som maliar, ja nerobím vojnu. Všetky záložnosti kultúrnej revolúcie dať ultra historicky ako Wagnerovú presiliu, je neexplikovať prima natura, že tam jednoducho ten Putin vyrezal tie lesy a dostal Donald Trump ten debt. Oni cez ľubianskú mafiu a ruskú mafiu prevedajú veľké ekonomické preťahy. Jednoducho toto každý vie, ale ich nemôže dať do väzenia. Takže tu je v Rusku aj v Amerike táto istá revolúcia. Červená mandala, Miro Smolák nemá pravdu. Je najväčšia revolúcia v histórii, lebo dala univerzálneho človeka, nie do papagaja a nie do papetiet teroristov a antiteroristov, polemiky. A dala to univerzálne prezence, etika, civitas dei moderného sveta Ameriky. Amerika je koruptovaná a je veľmi, veľmi v hlbokom hovne. Adolf Benza to dal liberative klemencie z štátu. Pozri sa, musí sa dať na to objektívne pozrieť a mi pomôcť. Lebo ja musím robiť revolúciu z Ameriky, ako som, čo som najväčší paša kultúrnej revolúcie ako maliar. Ja som Apollos. A jednoducho, toto je malá suma a to, čo tie malby sú, to reprezentujú najväčšiu silu histórie. Najväčšiu. Ja to a toto je hanba. Toto je hanba, že sa musím takto tvoje viere našej agentúre kláňať ničomu. Ja neviem, o čom toto není možné. Tam je jednoducho satirikon Adolfa Benza, není satirikon Ameriky. To je ten najväčší smiešný paradox. A to tak nebude. Ja som toho sentientný a potom to by bolo kriminalita, distorcie, čo sa tam deje. Čo je to execúcia, organized crime. Kooporácie. Drána do poriadku, lebo toto je iba svetú pravdu. Toto je satirikon. Presne tak. Toto je satirikon nielen Adolfa Benzu. To je satirikon Karola Gaetziho. Áno, áno, presne tak. My to musíme dať do poriadku. Prosím ťa. To je satirikon celého dvojhlavového dráka. Teba a mňa. Áno, áno, áno. Ja som tvoj priateľ. Áno. Ty si môj priateľ, my sme jedno a to isté. Áno. To, čo cítiš, ty to cítim aj ja. Tento satirikon. Áno. Musím prelomiť. Áno. To je povinnosť. Áno. Áno. Vážne sa na to. Áno, áno. A toto je ten, jednoducho ten ekonomický... Ja to viem, že to je minimum. Lebo naozaj...
malými rokmi, ja som to povedal aj Mirovi Smolákovi, by ti dal Miro Smolák hovor v Československu, konkrétne Prahe. Áno. Tak vtedy sa toho celého chytila a ujala mafia. Veď samozrejme, lebo... Ako reprezentant fašizmu. Áno, presne tak, presne tak. Áno, a ja som to s tebou vydržal 13 rokov. A vieš prečo... Ja som včera s Monikou o to celý deň rozprával. Áno, lebo mafia... Presne... Mafia mne, o tatke. Áno, presne tak, lebo ruská mafia... ...ako obeťou mafia fašizmu. Tak, ako si sa stal ty. Áno. Ale ja to vydržím, ja to nepovolím, ja nezradím Adolfa Bencu. Presne tak. Adolf Benca nikdy nezradil mňa. A dôkaz a prúf, Adolfova prúf je, že ruská mafia má Boha. Hlavná hlava mafie je Boh na svete, univerzálna anatomie mafie, nie anatomie sociológie sveta. Takže tam je paradox, že explikátor ako Vladimír Putin, hlava mafia, si bere to všetko do privátneho vačku, aj vo Venezuela, Chavez, aj v Kolumbiu, kartel. A to robí všetko robí Donald Trump. Politika o politika je laser, ironia, satirikon, dualita, dialektika. Právo a fašistické právo nemôže dialekticky odsúdiť fašizmus, lebo je to isté. To isté. Presne tak. Takže ja mám Nobelovú cenu. To, čo robíš ty a ja, čo som ja uveril pred 13 rokmi.